na môjho na otca donášal ešte bak v podstate z rodiny. <tým> Julius Hudáček, ale celá tá kauza, tak vnímam, však ja to sledujem aj na tých médiách, čo sa deje. Kiev aj celá tá Ukrajina, aj to Rusko, ono je už prázdne, ono je bez mužov. Toto je asi jediná legitimná možnosť, jak aj cez ten šport pritlačíš, vážený, ukončite to. Veľa ľudí, <tým> a hlavne takých menej inteligentných, ma tak hejtuje, že že čo to stále spájam, ale... Je chyba trošku hokeju väčšia morálka v týchto veciach? Chýba, ja som presvedčený, že tomu chýba. Priznám sa, že ja som ešte ani s chalanmi, ako s hráčmi nejak nekomunikoval. Ja budem momentálne vnímaný tým, že som odišiel, ale ja som tieto názory prezentoval a prezentujem im už 3-4 roky, že je to tak. Čiže vedenie sa sa správa tak, jak sa správa. Čo bude s Milošom Radosom potom, čo sa vzdal funkcie v Trenčine? No, Milošom Radosom bude... Je to jeden z najúspešnejších slovenských tímov. Aktuálne sa však nachádza až v dolnej polovici tabulky typu z Extraligy. Reč je o Dukle, nie však o Dukle Senica, ale o Dukle Trenčín. A medzi nami je predseda predstavenstva Dukly Trenčín. Miloš Radosa, vítajte. Goloch z bufetu. Ďakujem veľmi pekne. Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber a ži s nami športom. Podoknem, že bývalý predseda predstavenstva, ja som včera podal teda demisiu, ukončil som svoju činnosť, akcionárom zostávam v Dukle trenčín, ale už túto pozíciu nezastávam de facto od dneska. Čítali sme na začiatku roka to vyjadrenie, že po konci sezóny má prísť to rozhodnutie, tak prečo tak skoro? Tak, e, vyplýva to z tých, z tých rôznych diskusí, komunikácií nešťastných e, na našich sociálnych sieťach. Pán Švehla ma požiadal, aby som zverejnil nejaké stanovisko, ktoré som považoval od začiatku za nepravdivé a nešťastné, vzhľadom k tomu, že tam boli rôzne informácie o tom, aký bol klub a politický v minulosti a tak ďalej, čo už vôbec nie je pravda. Tak som bohužiaľ zareagoval súkromne cez Twitter a nejaká komunikácia až, som, až na dočakávanie. Mediálna začala, jedný média, druhé média, mňa to nejak extra neteší. Chcem si žiť kľudný život, ale na druhej strane za niektorými vecami si stojím a budem ich prezentovať a ja nemám problém, ani neodmietam nejak novinárov, ale že by som sa z toho nejak extra tešil, to nemôžem povedať. Miloš, na druhej strane nie je to škoda, že takto, že... že nechcem povedať, že vzdávate boj, ale že proste, že nechcete v tom, v tom nejako pokračovať, lebo proste máte nejaký názor, ktorý je za mňa možno aj správny názor a že proste že aby, aby tam bola možno aj nejaká druhá strana, lebo vieme, čo sa v našom športe deje a vieme, kam, to, kam, kam sa to uberá. Problém je, že že ja som to nechcel spájať, hovorím aj po nástupe pred 4 rokmi do funkcie. Viem, čo sa dialo 20 rokov dozadu, že Dukla Trenčín hrávala ešte priateľské zápasy s, ne, s určitými politickými stranami. Aj potom bol nejaký taký pokus o to, ja som jasne povedal, že, že toto do toho nebudem miešať, že ten klub by mal byť nejak samostatný, nezávislý a nemal by sa zapájať do, do takýchto aktivít. Na druhej strane, Beriem do úvahy aj to, že ja som dosť aktívny v mojich, mojich názorov a presadzujem ich a mám na to dôvody historické a tak ďalej. A proste vznikli tie e, také trenice vnútorné a určití kolegovia aj v, v akcionári to nechceli brať do úvahy, že, že je to môj súkromný názor. Som sa zúčastnil demonstrácie, aj sa zúčastním v tančine demonstrácia pozvali ma tam, takže možno pár slov poviem a pár názorov. Nechcem nič eskalovať, ale na druhej strane hovorím ten názor, každý človek by si mal. A v dnešnej dobe tým duplom hovorím, ja nie som absolútne spokojný a ja som zdesený z toho vývoja, čo sa na Slovensku deje. Včera traja králi boli pred, pred, na cintoríne položiť vence doktorovi Husákovi. Môj otec bol v 50. rokoch politickým väzňom, takže viem, čo sa dialo. Aj Husák bol vtedy. A, a potom sa, sa to otáčalo, čiže ako som z toho úplne zdesený, že čo sa deje, že to som nepripúšťal, že v roku 2024 nejaké takéto posuny budú. Ale ja si osobne myslím, že veľa tých politikov, alebo väčšina, koná strašne účelovo a robiť to, čo chcú počuť niektoré masy, by som povedal. Ja aj čo sa týka tých odoziev na moje správanie, moje názory, som dostal veľa, by som povedal, aj osobných takých e, a od zaujímavých ľudí. E, hlavne od zaujímavých ľudí teda. E, na druhej strane niektorých úplne primitívnych hejtov, čo som dostal aj na klubový mail, to, ako, to, to sa nedá ani čítať, ale Možno to aj trošku svedčí o tej, tej základni, že kto je s kým a kto koho podporuje. Ale... Ja sa viem žiť, lebo mne Rusi zabili deda, ktorý utekal pred frontom, ktorý bol ruský emigrant a otcovi, ktorý bol Sochar, zatvárali výstavy. Čiže komunisti, čiže viem sa v týchto veciach žiť, ale mňa taký paradox napadá, že, že oni stále kričia, že nemiešať ne, ne, ne šport s politikou a pritom z ruskej strany je to najväčšie miešanie športu s politikou a KHL je asi najpropagandistickejšia liga, ako možno máme naprieč športami. Že to je, to, je, to, je, taký ten paradox. To je bez osporu, no. však ja som aj na KHL niekoľkokrát bol. Ja som pracovne veľa cestoval aj to, po, tých, po, tých, krajinách bývalého SNŠ či už Rusko, Ukrajina, ale aj by som povedal také úplne tie exotické antidemokratické režimy ako Turkmenistan. Čiže ja poznám aj, aj to správanie tých ľudí, aj tú pozíciu. Hej. No, no, momentálne sa to už dostáva z toho zákulisného takého usmievania a tak ďalej. Však som chodil do toho Ruska, aj tí Rusi sa usmievali a Putin a hento, ale momentálne už tá mašinéria, ten tlak je taký. A hlavne tá propaganda tých ľudí, predpokladám, tak pohltila, že že oni už nechcú počuť iný názor svojím spôsobom. Čiže mne je to ľúto. Ja som aj Rusov, aj Ukrajincov mal, aj veľa z tých ľudí, ktorých som poznal. Bohužiaľ, tam, sa, tam došlo k strašným, by som povedal, aj rodinným tragédiám, že tie zmiešané rodinné páry ako v Ukrajine z, z Ruskov a naopak, tam sa rozhádali, prestali komunikovať rodiny, čiže ten dopad to čo my vidíme, tie strašné veci v médiách, to je jedna vec, ale ten dopad taký spoločenský v týchto krajinách bude na ďalšie 3-4 generácie. Na Slovensku je tá spoločnosť rozdelená v tejto téme, asi 50 na 50 približne. Na rozdiel možno od Česka, kde e, sú jasne vyhraní proti Rusku. Videli sme to na prípade um, Julusa Hudačka v Kladne, ktorý po dvoch dňoch teda musel odísť. U nás e, je to teda aj preto možno také napetejšie, e, že je tá spoločenská situácia tak nastavená, že je to teda 50 na 50. Ak som teda nepovedal ešte možno, vydá na ne je aj nejaké realitá. Ja som mal 5 rokov v 68., hej? ja som zažil aj tie normalizačné roky a ja aj momentálne obdobie trošku tak nazývam, že taká tichá normalizácia prebieha. Uvidíme, kde sa to posunie, hej. <súdňujem> Či sa nebudem stiahovať zo Slovenska na staré kolena. Aj to sa môže udiať. Takže ja som, ja som to prežil, ja sa len čudujem. A na jednej strane sa čudujem, že jak sa hlavne tí starší ľudia k tomu stavajú, lebo zažili to, hej, Zažili tie trenčiny, ja som zažil tanky pred domom svojím spôsobom. Ja som býval 300 metrov od východného vojenského kruhu, kde, kde, kde to tam obsadili v prvé dni a mal som 5 rokov. Chodil som za tými ruskými vojakmi a volal som ich okupanti, ale viac menej som to ešte nejak neregistroval úplne. Až potom mi to prišlo. Potom prišla taká zaujímavá hneď persekúcia, že vyhrali sme v tom 694 ja s môjim susedom a z hodovokolností to bol vysokého dôstojníka syn. My vybehli na ulicu, hura húra, deti, tešili sme sa. Na druhý deň mojich rodičov predvolali do školy, že čo to malo znamenať, že váš syn, 6-ročný, o 9.00, neviem, kedy to končilo, že zrazu, že behal po ulici. Takže to bolo také smutné. Ale, a nechápem to. Na druhej strane, z historického hľadiska alebo z taký, taký pohľad, čo mám aj aj čo môj otec prežil. Keď sa vrátil z frontu, on bojoval v tej Československej zahraničnej armáde na západnom fronte prosti, proti, hlavne to boli tí fašisti. Keď sa vrátil aj do dediny, odkiaľ pochádzal, tak zrazu, zrazu tam <laughs> našiel tých bývalých kamarádov, dokonca aj jeho brat bojoval v slovenskej armáde. Čiže môj otec s bratom sa mohli stretnúť niekde a si to napali do hlavy svojím spôsobom. To bolo také smutné obdobie a v, v, proste v, aj v tej dedine tie konflikty, samozrejme aj niekde v Krčme a tak ďalej, boli. mne starší brat, lebo ja som bol malý, dva roky sme mali, mi hovoril, že, že, vlastne my sme sa stiahovali do Trenčína. Ja, vďaka Bohu, že sme sa stiahovali, lebo ja v Trenčín mám rád. Aj celé to okolie, že <ký> sme sa stiahovali aj z, z, pohľadu týchto vzťahových otázok, hej, že hlavne v tom prievickom okrese a tak ďalej, však čítame aj históriu, bolo strašne veľa gardistov a tak ďalej, čiže, ale tí ľudia to <kým> nechceli priznať a zase to boli aj tragédie, také aj v tých rodinách, hej, že ja neviem, <kým> na, môjho na mojho otca donášal ešte bak v podstate z rodiny. Čiže to boli strašné, strašné veci. Svojím spôsobom ono to poznačilo aj tie vzťahy rodinné, aj vzťahy medzi ľuďmi. Áno, to, to, ešte ja poviem jednu takú vec, že Marek, Marek, robí celý život v RTVS a moja, moja neboha mama tiež robila v RTV kedysi a, a tá robila ešte také relácie o nejakých operetách a také vážnej hudbe a zistila, že jej dvorný kameraman bol, bol ešte bak, ktorý proste donášal a potom ešte zistila, že je najlepšia kamarátka, čiže tá doba bola hrozná. Ja sa ešte možno chcem vrátiť k tomu, že teraz, teraz najviac eskaluje tá kauza, veď on to vnímame, že Juli Zudaček tiež sa nejako bráni, že proste kvôli tým veciam, že skladne mu zrušili zmluvu a tak ďalej, ale a menoval v tom svojom poslednom vyhlásení aj teba, keď asi tým, že si, neviem, či prezradil si tú, tú sumu, ktorú možno dostal za, za, tú, za tú, za, to vypovedanie zmluvy, alebo neviem, čo je vlastne dôvod, že, že ako, to, ako, to, možno celé vnímaš, to, keď už ťa menuje, keď už vás menuje, pardon, keď už vás menuje. No. Julius Hudáček, ale celá tá kauza, tak vnímam, však ja to sledujem aj na tých médiách, čo sa deje. sem tam niečo aj z ruských médií, mi dojde, hovorím, však chodil som a bol som zo aj konkrétne v Omsku na hokeji, čiže e, vnímam tú situáciu v dvoch rovinách. Ja som to aj nazval a stojím si za tým, že že svojím spôsobom určitá tých, tá skupina tých hokejistov tam išla vyslovene za tým zárobkom, hej, cez mŕtvoli. A odhliadnúť od toho, že aké to môže mať následky a svojím spôsobom konzekvencie z pohľadu tej reakcie fanúšikov niektorých, ktorí sú opačne orientovaní. Ale mne nepripadal celý ten výstup alebo celá tá jeho prezentácia aj v tých hudašov na ruských kanáloch, keď je arena, kde je veľké zetko a v zápätí po zápase on tam ešte s tým červeným závojom pompezne pobehoval po, po lade. Tak ako mi to, nie že pripadalo, je to cez, hraní, cez hranicu a v podstate k tomu som sa aj tak vyjadril a za tým si stojím. Teraz počúvam, že ma chce dať k súdu, hovorím, ja, povedal ja sa rád s tým človekom stretnem, aj sa mu aspoň po, pozriem na chvíľočku do očí. Že ja, ja nemám nejaké, nejaké veľké očakávania o charaktere tohto človeka teším sa na ten súdny spor, ale neviem, o čom sa budeme súdiť. Ja načaste, že počúvam názory na to, že aj tá politická situácia smerom k Rusku a podobne, je to ako keby vec politikov, možno funkcionárov, ale že prečo tým majú trpieť samotní športovci? O tom je to aj, či pripustiť Rusov a Bielorusov na olympijské hry, na majstrovstvá sveta a podobne. aký je to teda ten váš názor? Pretože zaznieva, že čo má nejaký hokejista s tým, že ja som, ja som, ako, aký je môj na to názor, že pokiaľ toto všetko, to nešťastie, ktoré tam nastalo, má skončiť, tak musí byť vyvinutý celospoločenský tlak. Čiže vo všetkých odvetviach. A šport je súčasťou toho. Ja som bol v štúdiu, kedy si v tých začiatkoch aj s pánom Galisom a tam stále hovoril nesprietať tú politiku so športom a chlapci nech sa idú hrať a tak ďalej. Ja som mu vtedy povedal, hovorím, Chcem, chcem, si vás predstaviť takto sedieť e, face to face s so Oševčenkom z Ukrajiny alebo s niektorými tými športovcami, ktorí sú už bez noh a tak ďalej. Teraz, e, včera som mal s jedným devčatom z tej buče, e, z tej, e, z buče priamo e, stretnutie bola v Kieve a tak ako ten Kiev aj celá tá Ukrajina, aj to Rusko, ono je už prázdne, ono je bez mužov. Tam sú už buď invalidi alebo všetci sú na fronte. Čiže ono to aj demograficky toto spôsobí strašnú, strašnú katastrofu, aj na Ukrajine, aj v, aj v Rusku. Som chodeval do Omska pred konfliktom, tam v tom čase už bolo na jednoho muža 5 žien, to je pozostatok histórie druhej svetovej vojny. Čiže, čiže toto bude mať, hovorím, že to ukončí ten konflikt. A a tá otázka, hovorím jednoznačne legitímne, ja som, ja som umyselne svojím spôsobom taký by som povedal militantný v tomto, lebo aký iný tlak cez šport sa dá vyminúť, jak na tých športovcov, aby sa k tomu postavili. Na druhej strane, chápem, že tá situácia v Rusku je tak komplikovaná, že svojím spôsobom vysloviť vlastný názor je hrdinstvo tam, hej. Že, že to má dopad na, na rodinu, na rodinných príslušníkov, tie tlaky sú tam. Oni to, oni to v histórii za tých 100 rokov už ukázali, ak sa to robí, ak sa to, by som povedal, manipuluje a je, prináša to, tak ako vy ste povedali, aj nešťastia v podobe nejakých rodinných tragédií, tlakov na rodinných príslušníkov. Čiže nie tých športovcov, ktorí ja, sú tam, ale nevieme ich rozoznať, hej, ktorí to odcudujú, mne ich svojím spôsobom ľúto, alebo je mi ich ľúto určite ale nedá sa to rozlišiť. Čiže toto, toto je asi jediná legitimná možnosť, ak aj cez ten šport pritlačíš, vážený, ukončíte to. Sledujem teraz aj tretiaka, aj Fetisova, hovorím, u Fetisova, tak som ten film, neviem, jak sa to volalo, ale som sledoval, keď ohromne kritizoval Larionova, jak sa nevedel zásadovo postaviť, že on sa tomu generálovi nejakému ruskému postavil a jaký on bol vtedy hrdina. On teraz bol minister športu, teraz, teraz ide jak hodinky podľa, podľa, toho, čo Kreml nariadi. Čiže tí ľudia, ako, ako keby si ani nepamätali, jak sa správali v minulosti a jak sa správajú teraz. Čiže to je... A on ich zaujíma len poďme hrať hokej, poďme toto robiť. Ale hovorím, ja, ja v tom vidím nejakú spojitosť a a preto aj podľa mňa to spájanie, aj keď veľa ľudí, a hlavne takých menej inteligentných, ma tak hejtuje, že, že, čo to stále spájam, ale to je jediná možnosť, jak, jak legitímne zatlačiť uh, aj na ten režim, ktorý tam je a to, čo predvádza momentálne. Nemáte pocit, že od, vo vašim odchodom, aj keď dostávate akcionárom, že, že sa, sa stratí nejaký les, lebo pri hokeji môžeme argumentovať, že veľa morálnych vecí je, že vlastne, že aj IAF Veď Luke Tardy rozhovor, kde hovoril, že by tam chcel späť Rusov. NHL nespravila absolútne nič proti, proti Rusom, že ovečky, nedokázala ne, ne, ne do ani ovečky, na, aby si dal dole fotku s Putinom z Instagramu. Je, vôbec sa k tomu nevyjadruje, tvar, oslavujú ho aj ostatní hráčov. Aj keď nechcem hovoriť, že každý hráč je tomu javine, lebo napríklad Zadorov sa postavil tým ano. veciam. Že chyba trošku hokeju väčšia morálka v týchto veciach? Chýba. Ja som presvedčený, že tomu chýba. Hovorím, preto aj e, som odstúpil a tak ďalej. Čiže hovorím, každý si nejak e, kreslí tú svoju budúcnosť. Aj, aj svojim vnúčencom, ja mojej vnúčke rád budem rozprávať, ak sa teda dožijem o týchto veciach. Každý má nejaké to nastavenie. Cítim e, u veľa ľudí, a ne, neberem to ako nejaké také pokritectvo, že aj súhlasia so mnou. A niektorí ľudia po tých prvých prezentáciách ma aj tak aj oslovili a ako súhlasne, že áno, pán sa máte pravdu, ale a niektorí mi dávali reálne racionálne argumenty, hej, že pokiaľ niekto robí so štátnou správou biznis, tak sa nemôže takto vyjadriť, lebo príde, alebo skončí, hej. Alebo sú to aj niektoré aj, e, firmy, ale väčšina ľudí tak radšej, radšej, sa nevyjadruje a radšej to neháva tak a spôsobuje to, to čo to spôsobuje, že naberajú na sile iné síly, ktoré, s ktorými som ja vôbec inistotožnený a ktoré túto krajinu budú viesť len do katastrofy. Čo bude teraz s Duklou Trenčín? Hovoril som, že je to jeden z najúspešnejších klubov histórie Slovenska, ale teraz, keď je v podstate bez šéfa, tak nie je to úplne dobrá správa možno pre zvyšok sezóny. Tak e Priznám sa, že ja som ešte ani s chalanmi, ako s hráčmi nejak nekomunikoval. správy bolo to kvázi také náhle, lebo keď by sa malo niečo udiať, tak sa to malo udiať až niekedy v polke februára, len ja som už, hovorím, v danej situácii nechcel, nechcel na nič čakať. Proste treba to rozlusknúť a treba ukludniť tú situáciu v klube ale ja, ja to nevnímam, že by to malo mať zásadný nejaký dopad z pohľadu nejakej, nejakej atmosféry, hráči, ja neviem, nejaké, neprezentujú názory, ani som ich do nejakých výstupov netlačil, ja osobne s niektorými som sa bavil. Proste, takže v tej kabine a zahraničný, už vonkoncom neviem, však je tam, máme tam veľa Švedov. A, a tak ďalej, čiže či zo Škandinávie, čiže vieme, jak, kde sú tieto krajiny a jak sú nastavené aj e, názorovo, takže, takže ten klub pôjde, hovorím, e, ja každému hovorím aj v Trenčine, že tých nenahraditeľných stačí sa previesť autom pod juh, tam je Cintorín a tam ich vidíme strašne veľa nenahraditeľných, každý je nahraditeľný v našej štruktúre, nejak to bude fungovať bude to mať aj pozitívne, možno aj negatívne. Hej. Zase negatívne z pohľadu poznám sponzorov, ktorí sú absolútne na mojej strane. Neviem, jak sa budú správať. Ja ich nebudem k ničomu vyzývať a tak ďalej. Mám mať stretnutie s týmito ľuďmi. Čiže oni si spravia svoje rozhodnutie do budúcna. Zase prídu možno iní sponzori, ktorí sa konečne potešia, že ten rádo sa tam není, lebo ten ten prezentoval úplne iné názory, ako máme my. Takže... Ne, nenahrávalo, vám, nenahrávalo vám vo, možno trošku aj tá situácia, že bola pandémia, rekonštruovali ste ten zimák, tam sa investovali peniaze a výsledky toho klubu neboli možno také, ako by si ľudia predstavovali, že by hral semifinále o titul a tak ďalej, že, že, možno aj toto vám trošku nenahrávalo, lebo potom teraz všetci budú ukazovať, že, že no, veď, ale pod radou som aj tak neboli výsledky a tak ďalej, veď, veď, ale... sú Slováci. Ale áno, to, to bude, no však proste ako je reálny fakt, že sa nám nepodarilo tieto 3 roky posledné uvidíme ako táto sezóna dopadne nejak posunúť e, by som povedal e, výsledkovo ten klub, len ja nie som ani do budúcna nejaký taký e, falošný optimista že tie očakávania hlavne tých ľudí z pred 20, z pred 30 rokov, že budú 4 tituly po sebe a tak ďalej, že to ten čas už prešiel, že tie kluby sú všetky, vrátane už v tej nižšej časti tabuľky, sú už finančne viac menej vyrovnané. Ja skôr vnímam, že, že tie kluby sa stále viac a viac zostávajú pod finančný tlak. Ja to vidím, však som, stále som v kontakte so všetkými aj majiteľmi. Čiže ono sa to tak nejak ako, že javí, že všetko je OK, ale ono kľudne môže nastať aj situácia, že, že to nebude OK a že finančne tie kluby budú tak e, nezdravé, že, že to, neviem, že ku krachu, ale poklesu nejakému, lebo medzi klubmi stále sa rozpráva, že my to už neutiahneme, my tie finančné náklady, tie tlaky na, na mzdy a tak ďalej sú v porovnaní s tými sponzorskými a vôbec tými finančnými možnosťami klubov sú iné, jak, jak niekto očakáva. To je, hovorím aj tá téma, že či baráž alebo priame vypadávanie. No hovorím, ako ja, ja poznám tie stresy, ktoré aj Nitra zažívala minulý rok, kým to nejak skonsolidovali a koľko ich to stálo, dajme tomu, a boli z roka, boli z finále, išli do opačnej. Čiže ono aj tie výkyvy, aj slovám, zoberme tento rok, však ako to nikto neočakával. Ja poznám aj názory, aj akcionárov a tak ďalej, ktoré boli pred rokom aj pola, kde už, čiže už nejaké vytriezvenie aj v tomto zmysle prichádza. Čiže bude veľmi komplikovaná situácia aj je, ako nedá sa čakať, že zmenou predsedu predstavenstva Trenčine prídu zázračné časy. V končnom dôsledku to nie je ani o financiách, lebo my sme aj tento rok dali o skoro 30 viac prostriedkov do doplatov hráčov, ale dávali aj tak, Taká tá, tá, tá špirála, ten tlak je zo všetkých. A Trenčín ide. My musíme, všetci musíme. A zrazu to narazí na ten, na ten moment, že máme na to, alebo sme to schopní utiahnuť. Takže to, z tohto mám ja obavy a to, to môže postihnúť ktorýkoľvek klub vrátane Trenčína v najbližších rokoch. No tými rokmi, keď Trenčín zbieral tituly, tak vždy mal fantastickú mládež, výborných hokejistov, ponúkol hokejovému svetu cez NHL, cez všetky popredné súťaže, cez reprezentáciu. A mládež v Trenčine je stále na tom veľmi dobre. Od žiackých čias až po juniorku stále tam vidíme trenčín na popredných priečkách. Prečo sa to nedá potom pretaviť aj do seniorského týmu? Takto, mládež, mládež je stále, ja, ja, to nazývam jednoký král medzi slepými, lebo je tých pár, dva, tri kluby sú, ktoré tak sú nadštandardné, len treba brať do úvahy ten, ten odliv tých chalanov, tých najkvalitnejších, že ako ja aj momentálne tvrdím, a už teraz otvorenie, lebo aj, aj za to som bol kritizovaný, že, že ten názor nejak prezentujem, že aj keď vzniknú zatiaľ po šiestich, siedmych rokoch veľkých diskusií o akadémiách, snáď sa v septembri otvorí prvá v Trenčine a čo ďalej, hej. Keď ich nebude 8, alebo s kým budú hrať tie akadémie, že jaká bude konkurencia. Čiže ten odliv tých chalanov bude tak, či tak. Tí rodičia, ktorí na to budú mať finančne, tak budú zdieť decka, ťahať do Švedska, do Fínska, do Ameriky. Lebo jedna vec je infraštruktúru dobudovať, ktorá bude v Trenčine, bude nadštandardná tá akadémia z pohľadu toho zázemia a tak ďalej. Ale treba brať do úvahy aj, aké budú finančné možnosti, čo sa týka platov trénerov, vzdelávania trénerov a tak ďalej. Takže tu ešte, tu, ja som není optimista, ale to hovorím, ja budem momentálne vnímaný tým, že som odišiel, ale ja som tieto názory prezentoval a prezentujem ich už 3-4 roky, že je to tak, hej, jak sa budeme stále hrať na to, že a však to bude úžasné, lebo prvá akadémia, aj ten Trenčín však ako stiahuje sa do Trenčína, do tej akadémie tých chalaní, ale, ale keď sledujem aj tie zápasy juniorky, dajme tomu aj našej, aj tej akademickej, bohužiaľ tým, že chalani tí najkvalitnejší odchádzajú do zahraničia, tak, tak tam není taká kvalita. A druhá téma je, že samozrejme pre každého majiteľa alebo šéfa klubu je úplne úžasné mať čo najviac juniorov. Sú to odchovanci, majú rodinných príslušníkov, dovedú ti ďalších divákov na štadión. Sú relatívne lacný v porovnaní, dajme tomu, s nejakými už starými kozákmi, ktorí už sú žoldiaci a behajú e, už len za platom a, a naháňajú štatistiky. Ale to je stále tá, tá kvalita, k tomu neprichádza, lebo aj viem, že aj zase nebudem menovať, lebo niektorí ľudia budú na to alergickí, ale aj kluby, ktoré prezentovali, že že farmy vyriešia všetko. No nevyriešia. Keď stiahneš aj z farmy 4-5 chalanov, tak hráš spodnú časť tabulky. To není, to není o tom, že, že, týmto posunom, to je úplne úžasné mať farmu, hej, keď máš marotku, jak mám poprat teraz mal, hovoril som aj s majiteľmi, tak si stiahli aspoň mali, doslova kusy bez nejakej dehonestácie tých chalanov, ale to není tá top kvalita, ktorá by naplňala ambície všetkých fanúšikov a ambície v jednotlivých mestách, že my chceme hrať finále alebo semifinále. Mám ešte takú jednu otázku, že, že aj ste to naznačovali možno aj po niektorých veciach, že vidíte možno najväčší problém, že ide z hora, že proste nemáme, nemáme v hokeji takú nejakú tú autoritu, ktorá by ten hokej spojila, lebo s Marekom sa stále o tom bavíme, že, že, stále máme pocit, že tá vojna buptná medzi aj medzi tými klubmi a myslím si, že teda aj keď príde play-off, tak ešte sa to zase nejako, zase sa to prejaví, že, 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 je ten najväčší problém z hora? Tak uh, áno, áno, určite. Ja, ja to tak vnímam ale vzhľadom k tomu, že za tie 3-4 roky, ktoré som bol, tak sme sa neposunuli nejak názorovo alebo vôbec za akceptácii nejakého názoru väčšiny. Hej? Vždy sa to otočilo, musia všetci súhlasiť a tak ďalej. Vždy sa našiel nejaký dôvod, čiže, čiže vedenie sa zlh, sa správa tak, jak sa správa. Proste presadzuje svoje myšlienky a, a tie vzťahy tým pádom sa narušili, jak, čo sa týka úrovne z, z versus kluby, ale aj medzi klubmi. Lebo za tie 3-4 roky sa veľa negatívnych vecí udialo a vnímame to samozrejme tak, jak ste povedali, že príde a Rozoca, dva favlí. odpíska Odpiska, je o jedna streche. A... Čiže <coughs> uvidíme, či sa vôbec aj e, v tejto oblasti nie, niečo udeje do budúcna, že tie vzťahy momentálne sú také, aspoň ja som to tak tento rok registroval, že každý si robí svoje, čo má už. A ja, a ja som sa k tomu tak postavil, ako na rovinu poviem, že mňa už nejaké spájanie tých klubov prestalo baviť, lebo, lebo neviedlo to k ničomu. Ja som si svojím spôsobom škodil, keď som bol lídrom s niektorými ľuďmi, niektorých aktivít, Takže ja som sa k tomu už aj skúsenosť mi ukázala, že, že, že to nebolo dobré riešenie. Z toho dôvodu, že žiaľ ľudia nedržia niekedy slovo a nedodržia to, čo sa dohodne. Abo za si. Ja som človek, ktorý si sa snaží si stáť za slovom a, a nerobiť kľúčky, že bohužiaľ teraz sa situácia výhovorky hľada, že sa zmenila, takže asi tak. Na záver, čo bude s Milošom Radosom po tom, čo sa vzdal funkcie v Trenčine? Ja, no s Milošom Radosom bude strašne úžasná, dobrá perióda života. Moja manželka sa potešila, že som také rozhodnutie spravil. Na rovinu poviem, že keď som sa na to dal, tak veľa kamarádov, veľa známych sa k tomu negatívne postavilo. Každý tak sa na mňa pozeral. Že bolo ti to treba? Bolo ti to treba? Ideš do toho? A ja som hovoril, nie, mňa ten hokej baví. Hral som ho od 5 rokov a tak ďalej. Ja, ja ho milujem, ten hokej, a ja idem do toho. Ale bolo strašne málo ľudí, že super, milo, že do toho. Hej. Takže mňa čaká, hovorím, ja mám 60 rokov, ja mám Veľa precestované, ešte veľa precestujem, mám nejaké aj uh, osobné aktivity, obchodné, takže pre, pre mňa to je veľmi, by som bola taká. A uh, hlavne, ja som bol, dajme tomu, cez 20 rokov v dozornej rade Dukla Trenčín. To nebol ten výkonný management. Ja som prišiel raz za čas na dozornú radu, na na valnú hromadu a tak ďalej. Ja som nevnímal tie vnútorné problémy z pozície člena dozornej alebo predsedu dozornej rady, tak, jak som ich vnímal, pokiaľ som išiel do toho výkonu. Čiže to je úplne iná pozícia. Čiže ono tak z vrchu aj sa na to pozerá úplne inak, ako keď ste už v centre diania. Budeme vám držať palce a ďakujeme, že ste prišli do Golo z bufetu. Ďakujeme. ďakujeme. Ja držím aj ja vám palce, nech sa vám darí. <laughs> ďakujeme.